prichádzal s dažďom. Aj tretí príbeh sa odohráva v prostredí Penglaj asi o pol roka neskôr. Medzi časom pricestovali obe manželky sudcu Ty aj s deťmi a ubytovali sa v sudcovej súkromnej rezidencii v zadnej časti súdneho komplexu. Onedlho sa do ich domácnosti pristahovala slečná Cáová. V 15. kapitole prípadu čínskeho zlata sú detálne opísané jej hrozné zážitky, po ktorých jej sudca Ty podal pomocnú ruku. Keď sa so slečnou cáovou stretla sudcová prvá dáma, na prvý pohľad sa jej zapáčila a zamestnala ju ako svoju spoločníčku. Raz, v jeden horúci daždivý deň, uprostred leta sa stal zvláštny prípad, ktorý opisujem v nasledujúcej poviedke. aj v tejto truhlici to vyzerá rovnako. Poznamenala znechutenie prvá dáma Socuty. Pozri na tú pleseň pozdĺž obruby modrých šiat. Zabuchla vrchnak na truhlici na šaty z červenej kože a obrátila sa k druhej dáme. V živote som nezažila také horúce a vlhké leto. A ten prudký lejak, čo sa spustil v noci, myslela som si, že nikdy neprestane pršať. Pomôž mi, dobre? Sudca, usadený za čajovým stolíkom pri otvorenom okne veľkej spálne, sa prizeral, ako jeho dve ženy zložili truhlicu na zem a pobrali sa k tretej, postavenej na ďalšej. Slečna caová, priateľka a spoločníčka jeho prvej dámy, sušila šaty v kúte pri mosadznom ohrievadle, natriasala ich a vešala na poklop z medeného drôtu nad žeravým uhlím horúčava, sálajúca z ohrievadla a para stúpajúca zo sušiacich sa šiat, vytvárali v miestnosti takmer neznesiteľné ovzdušie. No tri ženy ako by to nevnímali. Sudca sa s povzdychom obratila a zahľadil sa von. Zo spálne na druhom poschodí rezidencie zvyčajne býval krásny výhľad na prehnuté strechy mesta no teraz všetko zahaľoval hustý olovený opar, ktorý zastrel všetky kontúry. Mal pocit, že opar mu prenikol až do krvi a otupenie pulzuje v žilách. Úprimne oľutoval nešťastný nápad, že ráno požiadal o sivý letný odev. Po jeho žiadosti začala totiž prvá dáma prezerať štyri truhlice na šaty a keď objavila na šatách pleseň, Okamžite zavolala druhú dámu a slečnú caobu. V tejto chvíli sa všetky tri pohrúžili do práce a zrejme úplne zabudli na ranný čaj, o raňajkách ani nehovoriac. Bola to ich prvá skúsenosť so sparnými letnými dňami v Penglaj. Pretože na miesto sudcu tu ty nastúpil len pred siedmimi mesiacmi. Vystral si nohy, lebo mu aj s kolenami spuchli a oťaželi. Slečna Cáová sa zohla a zdvihla z ohrievadla biele šaty. Sú úplne suché, oznámila. Natiahla sa, aby ich zavesila na vešiak a súca si všimol, akú má štíhlu a pekne tvarovanú postavu. Zrazu sa ostro spýtal prvej dámy. Nemôžeš to nechať na slúžky? Pravda, že môžem, odvetila ponad plece. Najprv sa však sem presvedčiť, nakoľko sa veci zničili. Nebe sa! Pozri sa na tieto červené šaty, draha! Pobrala sa k slečne caovej. Pleseň sa úplne zažrala do látky. A vždy mi vravíš, ako dobre v tých šatách vyzerám. Suca ty náhle vstal. Voňa parfumu a stuchnutej kozmetiky zmiešaná so slabým pachom Vlhký šiat vytvárala v rozhorúčenej izbe atmosféru nezdolateľnej ženskosti, ktorá zrazu zautočila na jeho napnuté nervy. Idem na krátku prechádzku, oznámil. Veď si ešte nemal ranný čaj, zvolala prvá dáma. Oči však upierala na bledasté škvrny na červených šatách, ktoré držala v rukách. Vrátim sa na raňajky zamrmlal sudca. Dajte mi ten modrý odev. Slečna Caová pomohla druhej dáme pretiahnuť mu odev cez plecia a znepokojenie sa opýtala. Nie je priteplý na toto počasie. Aspoň je suchý, odvetil stroho. Zároveň si zdesene uvedomil, že slečna Caová má úplnú pravdu. Hrubá tkanina sa mu prilepila na mokrý chrbát ako pancier. Zamrmlal poďakovanie a pobral sa na prízemie. Rýchlo zišiel šerou chodbou k zadnej bránke súdneho komplexu. Bol rád, že jeho starý priateľ a radca, seržant Hung, ešte neprišiel. Poznal ho natoľko dobre, že by hneď vycítil jeho zlú náladu a uvažoval, čo sa za ňou skrýva. Sudca otvoril zadnú bránku súkromným kľúčom a vyklzol na mokrú ľudopráznú ulicu. Čo sa za tým skrýva? Pýtal sa sám seba, keď kráčal vo vlhkom opare. Pravda, že tých sedem mesiacov na prvom samostatnom mieste ho sklamalo. Zpočiatku to bolo vzrušujúce, potom riešil vraždu pani Cheovej a prípad v pevnosti. Neskôr sa však venoval, len jednotvárnej rutinnej úradníckej práci. Vyplňal formuláre, zakladal listiny, vydával povolenie. V ideálnom meste mal tiež veľa administratívnych povinností, no išlo o dôležité záležitosti. Navyše mu tento okres úplne nepodliehal. Celá oblasť od rieky na sever mala strategický význam a patrila pod právomoc armády. Korejská štvrť pred východnou bránou mala vlastnú správu. Nahnevanie kopol do kameňa, no zaklial, keď si poriadne narazil palec. Nebol to totiž voľne ležiaci okrúhliak, ale vrch dlažbovej kocky. Musí sa rozhodnúť, čo so slečnou caovou. Včera večer v dôvernej atmosfére spoločného lôžka na ňo prvá dáma opätovne naliehala, aby si ju zobral za tretiu manželku. Povedala mu, že obe aj s druhou dámou ju majú radi. A aj slečna Cáová potom túži. Navyše, dodala prvá dáma so zvyčajnou otvorenosťou. Vaša druhá dáma je dobrá žena, no nedostala vyššie vzdelanie, keď sa k nám prida inteligentné a sčítané dievča ako slečna Cáová, Výrazne to obohatí náš spoločný život. No, čo ak ochota slečný Caovej? Pramení len z vďačnosti, že jej pomohol v ťažkej situácii, do ktorej sa kedysi dostala. V istom zmysle by bolo lepšie, keby sa mu tak veľmi nepáčila. Bolo by však na druhej strane od neho čestné, keby si zobral ženu, čo sa mu nepáči. Ako sudca, mal právo na štyri manželky. No zastával názor, že dve ženy by mali bohatov postačovať, pravda, že ak nie sú neplodné. Celé to bolo zložité a metúce. Pritehol si odev bližšie k telu, lebo sa rozpršalo. Zúľavou si vzdychol, keď zazrel široké schodisko vedúce do Konfuciovho chrámu. Tretie poschodie západnej veže prerobili na malú čajovňu. Vypije si tam ranný čaj a potom sa vráti na súd. V osemhrannej miestnosti s nízkym stropom sa nedbanlivo oblečený čašník opieral o a železnými kliešťami rozhrabával oheň v malej čajovej piecke. ty potešilo, že mládenec ho nespoznal, lebo nemal náladu na úctivé klaňanie a reči. Objednal si kanbicu čaju a suchý uterák a sadol si za bambusový stolík pred pultom. Čašník mu podal neveľmi čistý uterák v bambusovom košíku. Nie to bude, pane. Voda každú chvíľu zovrie. Súdca si vyutieral dlhú bradu do sucha a čašník pokračoval. Keďže ste stali tak zavčasu, určite ste už počuli, čo sa tam stalo. Ukázal palcom na otvorené okno a keď súdca pokrutil hlavou, s pôžitkom pokračoval. V noci nejakého chlapíka rozsekali na kusy. Tam v močarisku, v starej strážnej veži. Sudca ty záraz odložil úterak. Stala sa vražda? Odkiaľ to vieš? Povedal mi to chlapec, čo roznáša potraviny. Prinesol tovar, keď som umýval dlášku. Na svítaní šiel po kačacie vajcia za slabomyselnou dievčinou do stražnej veže uvidel tú hrôzu. Dievča sedelo v kúte a nariekalo. Behom sa vrátil do mesta a oznámil to vojenskej policii. Kapitán sa hneď vydal do tej starej veže aj s niekoľkými mužmi. Pozrite, tam idú. Sucaty vstal a podišiel k oknu. Bol oteľ dobrý výhľad. Za mestským opevnením s cimburím videl rozľahlú zelenú šíravu močariska, zarastenú trstím, a za ním ďalej na severe sivú hladinu rieky v priesvitnom opare. Zo severného nábrežia mesta viedla spevnená cesta priamo k osamelej, vetrom a dažďom ošlehanej tehlovej veži uprostred močariska. Niekoľko vojakov v zašpicatených prílbách pochodovalo k budove na pol ceste medzi vežou a nábrežím. Ten zavraždený bol vojak? Opýtal sa rýchlo sudca. Oblasť severne od mesta síce patrila pod právomoc armády, no každý zločin týkajúci sa civilistu musel byť oznámený súdu. Možno, tá slabomyselná je hluchá a nemá, za to celkom pekná. Možno sa za ňou nejaký vojak vybral do veže na kus reči. Chapeť, ako to myslím. A ah, už vrie voda. Súca tý na polzrak. Dvoja vojenskí policajti práve vyrazili z budovy do mesta, konia roztrekovali okolo seba vodu, ktorá zaliala časť zvýšenej cesty. Nech sa páči, pane. Dajte pozor, šálka je veľmi horúca. Postavím ju sem na podobločnicu. Vlastne, práve som si spomenul, že ten zavraždený nebol vojak. Chlapec povedal, že to bol starý obchodník, ktorý býval pri severnej bráne. Poznal ho z videnia. Vojenská polícia určite chytí vraha rýchlo. S nikým sa nemaznajú. Zrušenie štuchol do sudcu. No toto, nehovorím. Pozrite sa, práve vleču nejakého chlapíka v reťaziach. Má na sebe hnedú kazajku a nohavice, aké nosia rybári. Teraz ho odvedú do pevnosti a nič také neurobia. Zlostne ho prerušil sudca. Nahlivo sa napil čaju a obaril si ústa. Zaplatil a zbehol po schodoch. Civilista zabil civilistu. Jednoznačný prípad pre súd. Má vynikajúcu príležitosť, aby ukázal vojakom, kde je ich miesto. Raz a navždy. Apatia z neho opadla ako zázrakom. Ukováča na rohu si najal koňa, vyskočil do sedla a odcvalal k severnej bráne. Strážnici ohromene hľadeli na rozgajdaného jazca s mokrou čiapkou, nakrivo narazenou na hlave. Po chvíli však sudcu spoznali a skočili do pozoru. Ten zosadol z koňa a kývol desiatníkovi, aby ho nasledoval do strážnice vedľa brány. – Čo je to za rozruch tam na Močarisku? – opýtal sa. – Starej väži našli zavraždeného muža, pane. Vojenská polícia už vraha zatkla. Práve ho vypočúvajú. Očakávam, že každú chvíľu prídu na nábrežie. Sudca Tisí sadol na bambusovú lavicu a podal desiatníkovi zo so pár medenákov. Pošli jedného zo svojich mužov, aby mi kúpil dve vyprážané placky. Donesli mu ich z prenosnej piecky pouličného predávača ešte horúce. Vábivo rozváňali cesnakom a cibuľou, no sudca si na nich nepochutil, hoci bol poriadne hladný. Horúci čaj mu popálil jazyk a v duchu sa zamestnával s neužitím moci, akého sa dopustili vojenské orgány. Smutne si uvedomil, že v sídelnom meste sa nemusel zaoberať takými nepríjemnými problémami. Dopodrobná vypracované pravidlá tam určovali presný rozsah právomoci každého úradníka, vysokého či nízkeho. Už dojedal placky, keď sa desiatník vrátil. Vojenská polícia práve odviedla väzňa do svojej pozorovateľne na nábreží, pane. Sudca ty vyskočil na nohy. Zober štyroch mužov a nasledujte ma. Na nábreží mierny Vánok rozptýľoval opar. Mokrý odev sa sudca vylepil na plecia. Nečudo, ak v takomto počasí človek prechladne. Zamrmlo. Po ozbrojený strážca ho zaviedol do holej čakárne pozorovateľne. Vzadu za neopracovaným dreveným stolom sedel vysoký muž v plátovom brnení a širokej prilbe vojenskej polície. Štetcom namáhavo, pomalými ťahmi, vyplňal úradný formulár. Som sudca ty, ozval sa sudca. Žiadam, náhle zmlkol. Kapitán zdvihol hlavu. Tvár mal zohavenú so strašnou bielou jazvou, ktorá mu pretínala ľavé líce a ústa. Znetvorené pery spoli zakrývali strapaté fúzy. Kapitán vstal skôr, ako sa sudca spametal, rázne zasalutoval a úsečne povedal. Som rád, že ste prišli, pane. Práve som dokončil správu pre vás. Ukázal na nosidlá prikryté bielou plachtou na zemi v kúte a dodal. Tu je mŕtvola a vraha máme v zadnej miestnosti. Predpokladám, že ho budete chcieť odviesť priamo do súdnej väznice, však... Áno, pravda, že... Odvetil trochu neisto sudca. Dobre. Kapitán zložil papier, na ktorý písal a podal ho sudcovi. Sadnite si, pane. Ak máte chvíľu čas, rád by som vás o prípade osobne informoval. Sudca, ty si sadol za stôl a gestom vyzval kapitána, aby sa tiež posadil. Začal si hladkať bradu a pritom uvažoval, že situácia sa vyvíja úplne inak, ako pôvodne očakával. Takže, spustil kapitán. Močarisko, poznám ako vlastnú dlaň. Lucho nemá dievčina, čo býva vo veži, je neškodná chudera. Preto, keď mi oznámili, že v jej izbe leží zavraždený muž, predpokladal som, že ide o lúpežný prepad a poslal som svojich mužov, aby prehľadali močarisko medzi vežou a riekou. Prečo práve tú oblasť? Prerušil ho sudca. Mohlo sa to predsa stať aj na ceste, nie? Čo ak vrah ukryl telo vo veži neskôr? Nie, pane. Naša budova stojí na polceste ceste medzi nábrežím a starou vežou. Moji muži oteľ pozorujú cestu celý deň. Je to predpis. Rozumiete? Aby sa korejskí špehovia nedostali, do mesta ani z neho neodišli. A v noci na tej ceste patrolujú hliadky. Mimochodom, močarisko sa dá prejsť len po nej. Je to zaradný kraj. Každý, kto by sa chcel cezeň dostať, by riskoval, že natrafí na trasovisko alebo pohyblivý piesok a utopil by sa. Keď moji muži našli telo, bolo ešte teplé. Preto sme usúdili, že ho zabili niekoľko hodín pred úsvitom. Okolo našej budovy však prešiel len chlapec, čo roznáša potraviny. A z toho vyplýva, že obaja, obeď aj zločinec, prišli zo severu. Trstím vedie chodníček odveže až na breh rieky. A človek, ktorý to tam pozná, sa môže prešmiknúť. Stráž si ho nemusí všimnúť. Kapitán si pohľadkal fúzi a dodal. Pravda, že ak sa mu podarí vyhnúť našim riečným patrolám. Vaši muži teda chytili vraha na brehu? Áno, pane. Objavili mladého rybára. Volá sa Wang San Lang. Ukrýval sa v loďke medzi šašinou. Priamo na sever od veže. Usiloval sa vyprať krv z nohavíc. Keď na ňo moji muži zavolali, odrazil loďku a pokusil sa odveslovať do stredu rieky. Lukostrelci vystrelili zo pár šípov na šnúrach do trupu loďky a kým sa spametal. Pritiahli ho k brehu aj s loďkou, aj so všetkým. Tvrdil, že nemá potuchy o nejakom mŕtvom mužovi vo veži. Vyhlásil, že tam práve išiel, niesol tej hluchoneme veľkého kapra a zakrvavil si nohavice, keď ho čistil. Čakal tam, aby ju na svitaní navštívil. Prehľadali sme ho. A v opasku sme našli toto. Kapitán rozbalil na stole papierový balíček a ukázal sudcovi tri lesklé strieborniaky. sme identifikovali podľa vizitiek, čo mal pri sebe. Vytriasol obsah veľkej obálky na stôl. Okrem balíčka vizitiek tam boli dva kľúče. Zo pár drobných a lístok do záložne. Kapitán ukázal na lístok a pokračoval. Ten papierik ležal na zemi nedaleko tela. Zrejme mu vypadol z kabáta. Zavraždený muž je majiteľ záložne Čung. Je to veľká a známa záložňa hneď za severnou bránou. Boháč. Rád chodil na ryby. Podľa môjho názoru Čung stretol včera večer Vanga niekde na nábreží a najal si ho, aby ho zobral na nočnú rybačku na rieku. Keď sa dostali do ľudoprázdnej oblasti severne od veže, kam vang starého pána vylákal pod nejakou zámienkou, zabilo. Telo sa rozhodol skryť vo veži. Chápete? Je na poli zrúcaná a dievčina využíva len druhé poschodie. No, zobudila sa a prichytila ho pričine. Tak zobral strieborné mince a ušiel. Upozorňujem, že je to len teória, lebo dievča nemôže svečiť. Moji muži sa pokúsili niečo od nej vyzvedieť, no načarbala len nejaké nesúvislé nezmysly o duchoch dažďa a čiernych škriatkoch. Potom dostala záchvat, smiala sa aj plakala zároveň. Je to neškodná slabomyselná chudera. Vstal, podišiel k nosidlám a nadvihol plachtu. Tu je mŕtvola. Sudca Ty sa sklonil nad chudé telo muža v prostom hnedomodeve. Na hrudi zbadal chuchvalce zrazenej krvi a na rukávoch zaschnuté blato. Muž mal pokojný výraz, no jeho tvár bola neuveriteľne škaredá. V tvare lampáša so zahnutým, trochu krivým nosom, pri veľkými ústami a tenkými perami, hlavu s dlhými. Šedivejúcimi vlasmi mal obnaženú. Nie je to veľmi pekný pán, poznamenal kapitán. Hoci ja by som mal byť posledný, kto má právo niečo také povedať. Črty z netvorenej tváre sa mu stiahli od smiechu. Nadvihol mŕtvolu za plecia a ukázal sudcovi veľkú červenú škvrnu na chrbte. Zabili ho zo zadu. Nôž zrejme vnikol priamo do srdca. Ležal hore značky na zemi, hneď za dverami izby, kde býva tá devčina. Kapitán telo pustil. Ten rybár je nebezpečný chlap. Keď Čunga zabil, začal ho bodať do hrude a brucha. Hovorím, až keď ho zabil, lebo, ako vidíte, rany vpredu nekrváceli natoľko, ako by človek očakával. Ozaj. Mám pre vás ešte jeden dôkazný predmet. Takmer som naň zabudol. Vytehol zásuvku na stole a rozbalil podlhovastý balíček v naolejovanom papieri. Podal sudcovi dlhý, tenký nôž so slovami. Našiel som ho vo vangovej loďke, pane. Tvrdí, že ním čistí ryby. Nebola však na ňom ani stopa krvi. Prečo by aj? Mal okolo seba dosť vody, aby ho vyumýval, keď sa vrátil do loďky. Povedal som vám všetko, pane. Predpokladám, že Vank sa čo skoro prizná. Poznám týchto mladých násilníkov. Spočiatku tvrdošine zapierajú, no po dôkladnom výsluchu sa zrútia a zaspievajú. Máte nejaké požiadavky, pane? Najprv to musím oznámiť príbuzným, aby formálne identifikovali telo, potom... To som už zariadil, pane. Čung bol vdovec. Jeho dvaja synovia žijú v sídelnom meste. Telo práve oficiálne identifikoval pán Lin, spoločník mŕtvého, ktorý s ním aj býval. Odviedli ste so svojimi mužmi vynikajúcu prácu, pochválil ho sudca. Prikážte im, aby väzňa a mŕtvolu Odovzdali stráži, čo prišla so mnou. Vstal a dodal: Som vám skutočne zaviazaný za bleskový a účinný výkon, kapitán. Ide o civilný prípad, preto ste mohli vraždu oznámiť súdu a tým by sa to pre vás skončilo. Dali ste si veľkú námahu, aby ste mi pomohli. A tak. Kapitán nesúhlasne zdvihol ruku a zvláštnym dutým hlasom vysvetlil. Bolo mi potešením, pane. Náhodou slúžim pod plukovníkom Mengom. Vždy urobíme všetko, čo bude v našich silách, aby sme vám pomohli, pane. Všetci a vždy. Znetvorenú tvár mu skrivil krč, ktorý pripomínal úsmev. Sudca sa do strážnice pri severnej bráne vrátil pešo. Rozhodol sa, že tam väzňa okamžite vypočuje a potom sa vráti na miesto činu. Keby viedol vyšetrovanie zo súdu, stopa by mohla vychladnúť. Vyzeralo to na dosť jednoznačný prípad. No človek nikdy nevie. Sadol si za jediný stôl v holej strážnici a zahlbil sa do kapitánovej správy. Od kapitána sa dozvedel takmer všetko. Mrtvý sa celým menom volal Chung Fang a mal 56 rokov. Dievčina, vlha, 20 a mladý rybár, 22. Sudca ty vybral z rukava vizitky a lístok zo záložne. Na kartičke stálo, že pán Čung pochádza z provincie Šansi. Lístok bola vlastne kopia potvrdenky s veľkou červenou pečaťou Čungovej záložne. Podľa záznamu pani Pejová predošli deň založila štvoro brokatových šiat za tri strieborniaky, ktoré boli splatné o štveť roka s 5-percentným mesačným úrokom. Vošiel desiatník, za ním dvaja strážnici priniesli nosidla. Zložte ich tam do kúta, prikázal sudca ty. Poznáte tú hluchonemú dievčinu, čo býva v strážnej veži? Vojenská polícia mi oznámila len jej krsné meno. Vlha. Áno, pane tak ju volajú. Je to opustené dieťa. Vychovala ju starena, ktorá predávala ovocie nedaleko tejto brány a naučila ju napísať zo pár znakov a čiastočne aj posunkovú reč. Pred dvoma rokmi zomrela. Dievča sa vtedy presťahovalo do veže, lebo chlapci z ulice do nej stále dobiedzali. Chová tam kačky a predáva vajcia. Ľudia ju zo žartu nazvali vlha lebo holí ako vtáča a tá prezývka jej zostala. Dobre. Dobre. Privedte väzňa. Strážníci každý z jednej strany o chvíľu priviedli zavalitého mocného mládenca. Strapaté vlasy mu vyseli zo zbrázdeného čela, do zachmúrenej počernej tváre, hnedu kazajku a nohavice, mal na viacerých miestach nešikovne zaplátané. Ruky mal spútané železami za chrbtom a hrubý holý krk mu zvierala slučka z tenkej reťaze. Strážnici ho pred sudcom sotili na kolena. Sudca Týsi chvíľu mládenca mlčky obzeral a uvažoval, ako čo najlepšie začať výsluch. Bolo počuť len čľapot dažďa a väzňov ťažký dých. Sudca vybral z rukáva tri strieborniaky. Odkiaľ ich máš? Mladý rybár, čo si zamrmlal miestnym dialektom, ktorému sudca dobre nerozumel. Jeden zo strážnikov väzňa Kopola zahrmel. Hovor hlasnejšie! Sú to moje úspory. Chcem si kúpiť poriadny čln. Kedy si sa poprvý raz stretol s pánom Čungom? Mladenec spustil príval vulgárnych nadávok. Stražník napravo ho zarazil, na plocho ho udrel mečom po hlave. Vank potriasol hlavou, potom otupene povedal. Poznal som ho len z videnia, často chodil na nábrežie. Náhle zlostne dodal. Keby som ho bol stretol, zabil by som tú špinavú svinu, toho podvodníka. Pán Čung ťa oklamal, keď si založil niečo v záložni. Myslíte si, že ja mám čo založiť? Tak prečo si ho nazval podvodníkom? Wang pozrel na sudcu a tomu sa zazdalo, že v jeho malých krvou podliatých očkách zazrel prešibaný záblesk. Mladenec znova sklonil hlavu a mrzu to odvetil. Lebo všetci majitelia záložní sú podvodníci. Čo si robil včera v noci? Už som to povedal vojakom, Dal som si misku rezancov pri stánku na nábreží, potom som šiel na ryby. Videl som zo pár pekných kusov, loďku som uviazal pri brehu severne od veže a zriemol som si. Na svítaní som chcel nejaké ryby odniesť vlhé. Spôsob, akým mladenec vyslovil meno devčiny, upútal súdcovú pozornosť. Pomaly povedal. Tvrdíš, že majiteľa záložne si nezabil. No okrem teba tam bolo len dievča, z čoho vyplýva, že ho zabila ona. Vang sa Mikola pohol k sudcovi. Zbehlo sa to tak rýchlo, že dvaja strážnici ho chytili práve včas. Kopol ich nos chytal úder do hlavy a spadol hore značky, reťaze zaštrngali o kamennú dlážku. Ty úradnícky pesty! vybuchol mládenec a pokúsil sa zviechať na nohy. Desiatník ho kopol do tváre a mladencová hlava s dutým zadunením dopadla na dlážku. Zostal nehybne ležať, z natrhnutých úst sa mu pustil tenký pramienok krvi. Súca stal a naklonil sa nad nehybnú postavu. Mladenec stratil vedomie. Netýraj väzňa, keď ti to nikto neprikázal, pokarhal strhoho desiatníka. Preberte ho a odvedte späť do väznice, Neskôr ho vypočujem formálne na poludňajšom zasadaní súdu. Desiatník daj mŕtvolu dopraviť do súdnej budovy. Hlás sa u seržanta Hunga a odovzdaj mu túto správu. Napísal ju kapitán vojenskej policie. Seržantovi povedz, že na súd sa vrátim, len čo tu vypočujem niekoľkých svetkov. Vrhol pohľad na okno, ešte vždy pršalo. Dones mi naolejované plátno. Sudca ty si obkrutil naolejované plátno okolo hlavy a pliec, vyšiel von a vyskočil do sedla najatého koňa. Cválal po nábreží a po spevnenej ceste zamieril do močariska. Opar sa trochu rozptýlil a tak si sudca zvedavo obzeral nehostinnú zelenú plochu po oboch stranách cesty. Úzke jarky sa kľukatili pomedzi trstie, Občas sa rozširovali do veľkých jazierok, ktoré sa matne leskli v sivom svetle. Zrazu sa s prenikavým vreskotom, ktorý sa desivo ozýval na bezútešným močariskom, do vzduchu vzniesol krdel drobných vodných vtákov. Všimol si, že voda po prudkom daždi z minulej noci už opadla, cesta bola skoro suchá. Zostali len naplavené nánosy vodných rastlín. Pri vojenskej budove ho zastavil strážca, no vystúpil sa mu len, čo sa preukázal služobným preukazom, ktorý nosil v čižme. Štvorhranná, neforemne pôsobiaca stará strážna väža mala päť poschodí a stála na zvýšených základoch z nahrubo opracovaných kamenných kvádrov. Na oknách s lomenými oblúkmi chýbali okenice a strecha nad najvyšším poschodím sa prepadla. Na zlomenom tráme sedeli ako na bidle dve veľké čierne vrany. Keď sa sudca dostal bližšie, začul hlasné krákanie. Pod podkladmi veže sa v rozbahnenej stojacej vode jedna vedľa druhej tlačilo niekoľko desiatok kačiek. Len čo zosadol a priviazal opratý kamenný stl pokrytý machom, kačky odrazu začali udierať krídlami o vodu a rozhorčene sa rozkvákali. Na prízemí veže bola len tmavá, nízka klenutá miestnosť a ležala v nej kopa starého polámaného nábytku. Na poschode viedlo úzke, vratké drevené schodisko. Sudca po ňom vykročil, ľavou rukou sa pre istotu pridržal mokrej plesnivej steny, lebo tam nebolo zábradlie. Keď vošiel do šerej holej izby, medzi handrami navršenými na nahrubo zbúchanej príčni pod oknom sa čosi zamrvilo. Spod špinavej zaplatanej prikryvky sa ozvali akési chrapľavé zvuky. Letmo sa obzrel okolo seba a uvidel dedinský stôl s popraskaným čajníkom a bambusovú lavicu pri bočnej stene. V kúte stála tehlová pec s veľkou pambicou. Vedľa nej rotangový kôš až po okraj naplnený dreveným uhlím. Vo vzduchu sa vznášal pach plesne a stuchliny. Pokrývka zrazu spadla na zem. Sprične zoskočila polonaha dievčina s dlhými rozčuchranými vlasmi. Pozrela na sudcu, znova vydala ten čudný chraplavý zvuk a vystrašene sa rozbehla do protilehlého kúta. Tam klesla na kolena a prudko sa roztriasla. Sudca, ty si uvedomil, že pohľad na neho asi nie je veľmi príjemný. Rýchlo vyťahol z čižmy služobný preukaz, podišiel ku schúlenej devčine, otvoril ho a ukázal na veľkú červenú pečať súdu. Potom ukázal na seba. Zjavne pochopila, alebo vstala a uprela na ňo veľké oči plné živočišného strachu. Oblečenú mala len roztrhanú sukňu, opásanú kusom slameného povrazu. Mala pekne formovanú postavu a prekvapujúco bielu pokožku. Okrúhlu tvár špatili špinavé šmuhy, no na pôvabe jej neuberali. Sudca tý pritiahol lavicu k stolu a sadol si. Napadlo mu, že nejakým nenúteným gestom by mal vystrašené dievča upokojiť. A tak chytil čajník a napil sa z pišteka, ako to robievajú rolníci. Dievčina podišla k stolu, napľula na špinavú dosku, Namočila ukazovák v pľuvanci a nakreslila niekoľko spotvorených znakov. Stálo tam. Wang ho nezabil. Sudca prikývol. Nalial na dosku stola čaj a naznačil jej, aby ju vyutierala dočista. Poslušne podišla k posteli, zobrala handru a s horúčkovitou náhlivosťou začala stôl leštiť. Sudca Ty sa pobral k peci a vybral z koša niekoľko kusov dreveného uhlia. Znova si sadol a uhlím na stalovú dosku napísal. Kto ho zabil? Zachvela sa. Zobrala druhý kus uhlia a odpovedala. Zlí čierny škriatkovia. Rozrušenie ukázala na znaky a potom rýchlo dopísala. Zlí škriatkovia premenili dobrého ducha dažďa. Videla si tých čiernych škriatkov? Napísal sudca dôrazne zavrtela s trapatou hlavou. Niekoľko ráz poklopala ukazovákom na znak čierny. Potom si ukázala na zavreté oči a znova potriasla hlavou. Sudca si vzdychol. Spýtal sa. Poznala si pána Čunga? S prstom v ústach zmetene hľadela na to, čo napísal. Uvedomila si, že zložitý znak, označujúci Čungovo priezvisko, nepozná. Zotrel ho a načrtol starého pána. Znova pokrutila hlavou. S výrazom odporu nakreslila okolo znaku starého pána niekoľko kruhov a napísala: "Priveľa krvi. Dobrý duch dažďa už nepríde. Už viac nedá striebro na vangovčon." Po špinavých lícach jej začali stekať tenké prámienky slz, keď trasúcov sa rukou doplnila Dobrý duch dažďa vždy so mnou spí, ukázala napričňu. Suca ty sa na ňu pátravo zadíval. Vedel, že duchovia dažďa hrajú v miestnom folklóre dôležitú úlohu, preto nečudo, že vystupovali aj v snoch a predstavách tejto pekne vyvinutej mladej dievčiny, No na druhej strane spomenula aj striebro. Napísal. Ako vyzeral duch dažďa? Okrúhla tvár sa jej rozžiarila. So širokým úsmevom nakreslila tri veľké neumelé znaky. Vysoký, pekný, milý. Okolo každého znaku urobila kruh. Potom hodila uhol na stôl. Skrížila si ruky na nahých prsiach a ako vo vytržení sa rozchychotala. Sudca odvratil pohľad. Keď na ňu znova pozrel, ruky už mala spustené a rozšírenými očami hľadela priamo pred seba. Zrazu sa jej výraz tváre opäť zmenil. Rýchlým pohybom ukázala na okno zlomeným oblúkom a vydala zo pár čudných zvukov. Sudca sa obrátil. Na olovenej oblohe sa črtali slabo viditeľné farby, náznak dúhy. Hľadela na ne s detinským nadšením. Ústa mala pootvorené. Súdca zobral uhlie, aby jej položil poslednú otázku. Kedy duch dažďa prichádza? Hodnú chvíľu hľadela na tie znaky. Duchom neprítomne si prstami prečesávala dlhé špinavé pramene vlasov. Konečne sa naklonila nad stôl a napísala. Za tmavej noci a hustého dažďa. Okolo slov tmavej a dažďa nakreslila kruhy a dopísala. Prichádzal s dažďom. V zápäti si zakryla tvár rukami a usedavo sa rozvzlikala. Jej nárek sa miešal s hlasným kvákaním kačiek z dola. Sudca si uvedomil, že ona ich nepočuje, preto vstal a položil jej ruku na nahé plece. Keď zdvihla oči, vystrašil ho divý, napoli šialený záblesk v jej roztvorených očiach. Rýchlo nakreslil na stôl kačku a dodal znak pre hlaď. Pritisla si ruky na ústa a rozbehla sa k peci. Sudca Ty začal skúmať veľké dlažbové kamene pred vchodom do miestnosti. Všimol si čistú plochu na špinavej dlážke pokrytej prachom. Tam určite ležal mŕtvý muž a vojenskí policajti to pozametali smutne si spomenul, ako zle o nich zmýšľal. Na zvuky sekania sa obzrel. Devčina rozsekávala suché ryžové koláče na jednoduchej drevenej doske. Sudca sa znepokojene zamračil, keď ju pozoroval, ako obratne narába veľkým kuchynským nožom. Zrazu ho dlhou, ostrou špičkou zapichla do lopára, potom nasekané kúsky rýžových kolačov vysypala do pánvice na peci a ponad plece sa šťastne usmiala na sudcu. Kývol jej a pobral sa nadol vrzgajúcim schodiskom. Dážď ustal a nad močariskom sa dvíhal jemný opar. Keď odvezoval opraty, hlučným kačkám oznámil. Nebojte sa, raňajky sa už chystajú. Popchol konia do pokojného kroku. Vietor prinášal od rieky chuchvalce hmly. Nad vysokým trstím sa vznášali čudesne tvarované oblaky a miestami sa rozplývali v dlhých skrútených pásoch, ktoré pripomínali chápadla nejakého obrovského vodného živočícha. Ľutoval, že nevie viac o starobilom, hlboko zakorenenom náboženstve miestneho obyvateľstva. Na mnohých miestach ľudia doposiaľ uctievali riečného boha alebo bohyňu a rolníci a rybári im prinášali na breh obety. To všetko sa očividne myhalo ako prízraky v krehkej mysli hluchonemej dievčiny, ktorej sa realita ustavične miešala s predstavami a ktorá potreby svojho zrelého tela nevedela kontrolovať. Popohnal koňa do cvalu. Desiatníkovi pri severnej bráne prikázal, aby ho zaviedol do domu majiteľa záložne. Keď prišli k veľkej prosperujúco pôsobiacej záložni, desiatník mu vysvetlil, že Čungová súkromná rezidencia sa rozkladá hneď za ňou a ukázal na úzku uličku vedúcu k hlavnému vchodu. Súca týmu dovolil odísť a zaklopal na čierno nalakovanú bránu. Otvoril mu chudý muž vo vkusnom hnedom odeve s čiernou šerpovou lemovaním. Vrhol na mokrého bradatého návštevníka zmetený pohľad a povedal. Zrejme idete do záložne. Môžeme ísť spolu, práve som sa tam chystal. Som sudca, odvetil sudca tý netrpezlivo. Práve sa vraciam z Močariska, bol som si obzrieť miesto, kde zabili vášho spoločníka. Poďme dnu, chcem vám odovzdať veci, ktoré mal mŕtvy pri sebe. Pán Lin sa hlboko uklonil a zaviedol váženého hostia do malej, útulnej, bočnej siene zariadenej niekoľkými kúsmi nábytku z masívneho čierneho dreva v tradičnom štýle. Obradne súcu odprevadil dozadu k širokej lavici. Kým hostiteľ prikazoval sluhovi, aby doniesol čaj a koláče, Sudca zvedavo hľadel na volieru z mosadného drôtu, umiestnenú pozdĺž steny. Trepotalo v nej krídlami zo desať zlostných vtákov. Koniček môjho spoločníka, vysvetlil pán Linzo z hovievavým úsmevom. Mal veľmi rád vtáky, vždy ich krmil sám. Lin mal starostlivo upravenú briadku a krátke šedivejúce fúzy, na prvý pohľad pôsobil ako typický obchodník strednej vrstvy. Keď sa mu však človek lepšie prizrel, udrali mu do očí hlboké rýhy okolo úzkých perí a veľké zádumčivé oči, ktoré prezrádzali, že ide o vyhranenú osobnosť. Sudca položil šálku a zdvorilo vyjadril poľutovanie nad stratou, čo ho postihla. Potom vybral z rukáva obálku a vysypal z nej vizitky, drobné mince, lístok zo záložne a dva kľúče. To je všetko, pán Lin. Nosil váš spoločník bežne pri sebe veľké sumy peňazí. Lin mlčky hľadel na malú kôpku a hľadil si briadku. Nie, pane. Pred dvoma rokmi odišiel na odpočinok a odvtedy nemal prečo nosiť pri sebe veľa peňazí. No, určite si zobral väčšiu sumu ako týchto pár medenákov, keď včera večer odišiel. Kedy to bolo? Okolo 8. pane. Len čo sme sa tu dolu navečerali. Šiel sa prejsť po nábreží, aspoň tak mi povedal. Chodieval pán Čung často na prechádzky? Áno, pane. Vždy mal samotárske sklony a odkedy mu pred dvoma rokmi umrela žena. Chodil na dlhé prechádzky takmer každý druhý večer vždy sám. Jedlo mu podávali v malej tržnici na poschodí, hoci aj ja bývam v tomto dome v ľavom krídle. Včera večer sme však potrebovali prebrať jednu obchodnú záležitosť, preto sa prišiel na večerať so mnou sem dolu. Vy nemáte rodinu, pán Lin? Nie, pane. Nikdy som nenašiel čas, aby som si založil rodinu. Môj spoločník mal kapitálno. Vedenie záložne nechával väčšinou na mňa. A odkedy odišiel na odpočinok, takmer do našej záložne nevstúpil. Hmm, rozumiem. Vráťme sa k včerajšiemu večeru. Povedal vám pán Čung, kedy sa vráti? Hmm, nie, pane. Sluha mal trvalý príkaz, aby na ňo nečakal. Môj spoločník bol totiž vášnivý rybár. Ak mal pocit, že počasie sľubuje dobrú rybačku, najal si na pobreží člna strávil not na rieke. Sudca ty pomaly prikývol. Vojenská policia vám určite oznámila, že zatkli mladého rybára Wang San Langa. Často si váš spoločník najímal jeho čln? To neviem, pane. Na nábreží sú totiž Desiatky rybárov a väčšina z nich dýchti potom, aby si zarobila pár medenákov navyše. No, ak si môj spoločník najal Vangov čln, neprekvapuje ma, že sa dostal do ťažkosti, lebo Vang je nevypočítateľný mladý násilník. Viem o tom, lebo aj ja občas chodím na ryby. A často som počul, ako to o ňom hovoria. Je to nepríjemný nespoločenský mladík, vzdychol si. Rád by som chodil na ryby tak často ako môj spoločník. No nikdy som nemal toľko času. Sám som zabiazaný, že ste priniesli tie kľúče, pane. Ešte šťastie, že ich vank nezobrala a niekam nezahodil. Väčší je od knižnice môjho nebavého partnera a ten druhý od trezor. Má tam uložené dôležité dokumenty. Vystrel ruku, aby si zobral kľúče, ale súca ty ich chytil a vložil na do rukáva. Pán Lin povedal, keď som už tu, pozriem sa na dokumenty pána Čunga sám. Ide o prípad násilnej smrti a kým sa neuzavrie. Všetky písomnosti obete zostávajú dočasne k dispozícii súdu pre prípad, že by obsahovali nejaké stopy. Zavedte ma do knižnice, prosím. Pravda, že pane? Lin odviedol sudcu hore po širokom schodisku a ukázal na dvere na konci chodby. Sudca ich odomkol väčším kľúčom. Veľmi pekne vám ďakujem, pán Lin. O chvíľu prídem za vami. Sudca vošiel do malej miestnosti, zamkol za sebou dvere a potom otvoril do korán nízke široké okno. Strechy susedných domov sa leskli v sivom opare. Obrátil sa a sadol si do veľkého kresla za písací stôl z rúžového dreva proti oknu. Zbežne si všimol pevný železný trezor na zemi vedľa kresla. Potom sa pohodlne oprel a zamyslenie sa začal dôkladne obzerať okolo seba. V malej knižnici, zariadenej s jednoduchým staromodným vkusom, vládol úzkostlivý poriadok. Vybielené steny bez jedinej škvrnky zdobili dva zvitky s peknými krajinkami a na masívnej polici zebenového dreva stála štíhla biela porcelánová váza s niekoľkými zvednutými ružami. Na policiach knižnice zo strakatého bambusu boli úhľadne naukladané kopy kníh v brokátových väzbách. Sudca si preložil ruky na prsiach a pýtal sa sám seba na súvislosť medzi touto vkusne usporiadanou knižnicou, pôsobiacou akoby patrila skôr kultivovanému vzdelancovi, než majiteľovi záložne a prázdnou tmavou miestnosťou v napoli zrúcanej stražnej veži, z ktorej dýcha rozklad, záhalčivosť a zúfalá bieda. Po chvíli potriasol hlavou. Zohol sa a odomkol trezor. Jeho obsah ladil so systematickým poriadkom v izbe. Boli v ňom zväzky listín, každý previazaný zelenou stuhou a označený samostatnou cedulkou. Vybral zväzky s nápismi súkromná korešpondencia a účty a potvrdenky. Prvý obsahoval zo pár dôležitých listov o kapitálových investíciách a korešpondenciu so synmi. Písali hlavne o rodinných záležitostiach a žiadali Čunga o rady a pokyny. Keď sudca Ty listoval v druhom zväzku, skúseným okom hneď postrehol, že nebohý viedol skromný, takmer asketický život. Náhle sa zamračil. Našiel rúžovú potvrdenku s pečaťou verejného domu. Bol na nej dátum spred pol druhá roka. Rýchlo prebehol zväzok a našiel šesť podobných potvrdeniek, posledná bola datovaná pred pol rokom. Pán Čung očividne hľadal po manželkynej smrti útechu v predajnej láske, no zakrátko zistil, že dúfal márne. S povzdychom otvoril veľkú obálku, ktorú vybral zo spodku trezora. Stálo na nej posledná vôľa a testament. Na listine bol dátum z predroka a písalo sa v nej, že všetka pôda a bolo jej nadmieru. Má prípadnúť jeho dvom synom spolu s dvoma tretinami kapitálu. Zvyšnú tretinu, ako aj záložňu, odkazoval pánovi Línovi. Na znak uznania za dlhoročnú a oddanú prácu v podniku. Sudca vrátil dokumenty na miesto. Stál a šiel si obzrieť knižnicu. Zistil, že okrem dvoch slovníkov so somarskými ušami sú to samé zbierky poézie, kompletné vydania najvýznamnejších básnikov starých čias. Jeden zväzok si prelistoval. Pri každom zložitom slove bola poznámka na vysvetlenie, napísaná červeným atramentom, nevypísaným ťarbavým rukopisom. Pomaly kývol hlavou a vrátil zväzok na miesto. Všetko pochopil. Pán Čung sa venoval obchodu, ktorý vylučoval osobné city. Majiteľ záložne si ich totiž nemohol dovoliť. Navyše s takou odpudzujúcou tvárou by ťažko nadviazal nežný vzťah. Dušou bol však romantik. Dychtil po vznešených životných cieľoch, i keď k svojim túžbám pristupoval placho a opatrne. Ako obchodník mal len základné vzdelanie, preto sa s výpetím síl usiloval rozšíriť si znalosti z literatúry a čítal starú poéziu so slovníkom v tejto vždy starostlivo zamknutej knižnici. Sudca Tysi znova sadol a z rukáva vybral skladací vejar. Ovieval sa a v duchu uvažoval o netypickom majiteľovi záložne. Tento muž svoju citlivú povahu prejavoval na vonok len láskou ku vtákom, o čom svedčili podráždené operence na prízemí. Napokon sudca vstal. Chcel si vložiť vejar do rukáva, no zrazu sa zarazil. Chvíľu na ne neprítomne hľadel. Potom ho položil na stôl. Naposledy si obzrel miestnosť a zišiel dolu. Hostiteľ mu znova ponúkol šálku čaju, no súd sa tý potriasol hlavou. Podal Linovi oba kľúče a povedal. Musím sa vrátiť na súd. Podľa obsahu dokumentov váš spoločník nemal nejakých nepriateľov. Preto asi naozaj ide o jednoznačný prípad, čiže o vraždu zo ziskuchtivosti. Pre chudobného človeka sú tri striebor nejaký celý majetok. Prečo sú tie... Taký, také podraždené. Podišiel ku klietke. Aha, majú špinavú vodu. Pán Lin, mali by ste povedať sluhovi, aby ju vymenil. Lin, čo si zamrmlal a zatlieskal. Súca, ty si prezrel rukav. Aký som nedbanlivý, zvolal. Zabudol som si hore vejar. Doniesli by ste mi ho, pán Lin. Lin sa práve ponáhľal hore schodmi, keď vošiel starý sluha. Sudca mu povedal, že voda v nádržke klietky by sa mala vymieňať každý deň, na čo starec potriasol hlavou. Už som to pánovi Linovi povedal, no on nepočúva. Nezáleží mu na vtákoch. Môj pán ich miloval, on... Áno, pán Lin mi spomínal, že včera večer sa s tvojim pánom pre tie vtáky pohádal. Máte pravdu, pane. Obaja boli dosť rozčúlení. O čo vlastne išlo? Zachytil som len pár slov o vtákoch, keď som priniesol rýžu. Na tom nezáleží, odvetil rýchlo sudca. Začul, že Lin sa už vracia. Pán Lin, ďakujem za čaj. Dostavte sa do kancelárie súdu o takú hodinku a prineste so sebou najdôležitejšie listiny týkajúce sa majetku vášho nebohého spoločníka. Hlavný pisár vám pomôže vyplniť úradné tlačiva a zaprotokolovať poslednú vôľu pána Čunga. Lin sa oduševnenie sudcovi poďakoval a úctivo ho vyprevadil k dverám. Sudca tý prikázal stráži pri bráne súdu, aby najatého konia vrátili Kováčovi a pobral sa rovno do súkromnej rezidencii v zadnej časti komplexu. Starý správca mu oznávil, že seržant Hung naň ho čaká v pracovni. Sudca prikývol. Oznám zriadencovi kúpeľa, že sa chcem hneď okúpať. V šatni, vedľa kúpeľa obloženej čiernymi latkami, si rýchlo vyzliekol odev premočený potom a dažďom. Cítil sa špinavý na tele aj na duši. Zriadenec ho oblial studenou vodou a rázne sa pustil šúchať mu chrbát. Sudca sa však začal cítiť lepšie, až keď si poležal v horúcej vode bazénu zapusteného do dlášky. Potom zriadenca požiadal, aby mu vymasíroval plecia a keď ho vyutieral do sucha, Obliekol si šušťavý čistý odev z modrej bavlny a na hlavu nasedil čiapku z tenkého čierneho flóru. V tomto odeve sa pobral do ženskej obytnej časti domu. Skôr než vošiel do izby s východom do záhrady, kde jeho manželky zvyčajne trávili predpoludne, sudca na chvíľu zastal dojatý výjavom plným pohody. Jeho dve ženy v kvietkovaných šatách z tenkého odvábu sedeli so slečnou cávou pri červeno nalakovanom stole pred otvorenými rozťahovacími dverami. Záhrada so skalkou ohradená múrom, plná paprade a vysokého šelestiaceho bambusu, poskytovala osviežujúci chládok. Toto bol jeho súkromný vesmír, dokonalé bezpečné útočisko pred svetom krutého násilia a odpudzujúceho úpadku naokolo a kým sa musel zaoberať v súvislosti so svojím úradom. Z času na čas sa utvrdzoval v pevnom predsavzati, že nedopustí, aby čokoľvek narušilo jeho harmonický rodinný život. Prvá dáma položila rám s vyšívaním a rýchlo ho šla privítať. Čakali sme takmer hodinu s raňajkami, povedala mu vyčítavo. Mrzí ma to, pri severnej bráne sa však stala určitá nepríjemnosť a musel som sa tá okamžite výpraviť. Teraz odchádzam na súd, no na obednú ryžu prídem. Odprevadila ho k dverám. Keď sa mu uklonila, ticho dodal. Ozaj, rozhodol som sa, že posluchnem tvoju radu vo veci, o ktorej sme sa rozprávali včera. Pripravu, všetko potrebné, prosím ťa. So spokojným úsmevom sa znova uklonila a sudca sa pobral chodbou do budovy súdu. Seržant sedel v kresle v rohu jeho súkromnej pracovne. Starý poradca vstal a zaželal mu dobré ráno. Poklopal na listinu v ruke a povedal. Vaša ctihodnosť. Uľavilo sa mi, keď mi odovzdali túto správu. Lebo sme si už robili starosti, prečo tak dlho nechodíte. Väzňa som dal zavrieť do väznice a mŕtvolu uložiť do márnice. Keď sme ju s obhliadačom prezreli, vaši dvaja pomocníci, mážung a tia odchaj, odskválali k severnej bráne, aby zistili, či nepotrebujete pomoc. Suca, ty si sadol za stôl. Úkosom pozrel na hrbu listín. Je v novej pošte niečo súrne, chung? Nie, pane. Všetky spisy sa týkajú bežných administratívnych záležitostí. Dobre, na poludnejšom zasadnutí súdu sa teda budeme venovať vražde majiteľa záložne Čunga. Seržant spokojne prikývol. Podľa kapitánovej správy viem, že ide o dosť jednoduchý prípad vaša ctihodnosť. Keďže podozrivého z vraždy máme bezpečne pod zámkou a kľúč, sudca potriasol hlavou. Mieliš sa, Chung, ja by som to nenazval jednoduchým prípadom. No, vďaka rýchlemu zásahu vojenskej polície a šťastnej náhode, že som sa dostal priamo do centra diania, všetko začína konečne zapadať na svoje miesto. Zatlieskal. Vošiel strážmajster, uklonil sa a sudca mu prikázal, aby priviedol uväzneného Vanga na to povedal seržantovi. Hung, ja pravda, že viem, že sudca má vypočúvať obvineného zásadne verejne na súde. Toto však nebude úradný výsluch. Skôr všeobecný rozhovor, aby som sa zorientoval v prípade. Seržant Hung sa zatvaril pochybovačne. No sudca mu ďalšie vysvetlenie neposkytol. Pustil sa listovať vo vrchnom spise na stole. Hlavu zdvihol, až keď strážmajster priviedol Vanga. Reťaze mu už zložili, no na počernej tvári mal rovnako spúrny výraz ako predtým. Strážmajster ho sotil na kolena, potom sa s ťažkým bičom postavil za ňo. Tvoja prítomnosť nie je potrebná, strážmajster, oznámil mu ty úsečne. Stražmajster vrhol na seržanta Chunga znepokojený pohľad. Je to násilník a bytkár, vaša ctihodnosť, povedal nesmelo. Mohol by... Počul si ma, vyštekol sudca. Len čo znepokojený stražmajster odišiel, sudca sa oprel v kresle. Priateľsky sa mladého rýbára opýtal. Ako dlho žiješ pri rieke, Wang? Čo sa pamätám, zamrmlal mládenec. Je to zvláštna krajina, povedal sudca z voľna seržantovi Chungovi. Keď som dnes ráno cválal cez močarisko, videl som, ako sa nad ním znášajú podivne tvarované oblaky a pásy oparu. Vyzerali ako dlhé ramená, dvíhajúce sa z vody, ako by sa... Mladenec pozorne načúval. Náhle mu prudko skočil do reči. O tých veciach je lepšie nehovoriť. Ty určite o nich vieš všetko, Wang. Za nočných búrok sa v Močarisku istotne odohráva oveľa viac ako si my, mestskí obyvateľia, uvedomujeme. Wang dôrazne prikývol. Videl som šaličo, povedal potichu. Na vlastné oči. Všetko to vychádzalo z vody. Niektorí vám môžu ublížiť, iní občas pomôžu topiacim sa ľuďom. No v každom prípade je lepšie držať sa od nich bokom. Presne tak. Ty si sa však odvážil zasiahnuť vank a pozri, ako si dopadol. Zatkli ťa, dokopali a zbili a teraz si vo vezení obvinený z vraždy. Povedal som vám, že ja som ho nezabil. To áno. No vieš kto, alebo čo ho zabilo? Navyše si ho, keď už bol mrtvý, dobodal. Niekoľko raz. Rozúril som sa, zamrmlal Vank. Podrezal by som ho, keby som o tom bol vedel skôr lebo z videnia ho poznám, toho potkana, toho zahryzni si do jazyka. Ostroho ho zarazil sudca ty. Dobodal si mŕtvého človeka a to je podlý a zbabelý čin. Už pokojnejšie pokračoval. No, hoci ťa zaslepil hnev, vlhu si ušetril. Nepovedal si jej, čo sa stalo. A preto som ochotný zabudnúť, čo si vykonal. Ako dlho s ňou chodíš? Vyše roka. Je milá. A je aj bystra. Neverte tomu, že je slabomyselná. Vie napísať vyše 100 znakov. Ja prečítam len asi 10. Sudca ty vybral z rukáva tri strieborniaky. a položil ich na stôl. Zober si ich. Právom patria vám obom. Kup si čln a ožeň sa s ňou. Potrebuje ťa. Vang. Mladenec schmatol mince a popchal si ich do opaska. Sudca pokračoval. Na pár hodín sa ešte budeš musieť vrátiť do väzenia, lebo prepustiť ťa môžem, až keď formálne odvolám obvinenie z vraždy proti tebe. Potom ťa pustia na slobodu. Nauč sa ovládať, Vang. Zatlieskal. Strážmajster okamžite vošiel. Čakal tesne pred odvermi pripravený vbehnúť dnu pri prvom náznaku ťažkosti. Strážmajster odveď väzňa do celý. Potom priveď pána Lina. Nájdeš ho v kancelárii súdu. Seržant Hung počúval so vzrastajúcim ohromením. Teraz sa so zmeteným výrazom v očiach opýtal. O čom ste sa s tým som rozprávali vaša ctihodnosť. Vôbec som tomu nerozumel. Naozaj ho chcete pustiť? Sudca Tý vstal a podišiel k oknu. Zahľadel sa na pochmúrny mokrý dvor a povedal. Znova prší. O čom sme sa rozprávali, Hung? Chcel som len zistiť, či Wang naozaj verí vo všetky tie nadprirodzené bytosti. V najbližších dňoch by si mohol v knižnici súdu vyhľadať nejakú knihu o miestnych ľudových zvykoch. Pane, veď vy neveríte tým nezmyslom? Neverím. Určite nie všetkému. No, zrejme by som sa mal s miestnym folklórom oboznámiť, lebo v každodennom živote obyčajných ľudí nášho okresu hrá veľkú úlohu. Nalej mi šálku čaju, prosím ťa. Kým seržant pripravoval čaj, sudca Tysi znova sadol za stôl a sústredil sa na úradné listiny pred sebou. Dopil druhú šálku, keď sa ozvalo klopanie na dvere. Strážmajster uviedol pána Lina a potom sa diskrétne vzdialil. Sadnite si, pán Lin, vyzval sudca hostia v ľudne. Predpokladám, že hlavný pisár vám poskytol potrebné rady, ako vyplniť formuláre. Pravda, že je vaša ctihodnosť. Práve sme porovnávali vlastníctvo pôdy so záznamami a. Podľa poslednej vôle, napísanej pred rokom, prerušil ho sudca. Pán Čung odkázal všetku pôdu svojim dvom synom spolu s dvoma tretinami kapitálu, čo iste viete tretinu kapitálu a záložňu poručil vám. Chystáte sa v podnikaní pokračovať? Mm, nie, pane, odvetil Lin s miernym úsmevom. Robil som v tej záložni vyše 30 rokov, od svitu do mrku. Predám ju a budem žiť z renty. Rozumiem. Čo však v prípade, ak pán Čung napísal nový závet? So zmeneným dodatkom, že dostanete len záložňu. Lin mrtvoľne zbledol, preto rýchlo pokračoval. Je to prekvitajúci obchod, no trvalo by vám 4 či 5 rokov, kým by ste nás zhromaždili dostatočný kapitál, aby ste mohli odísť na odpočinok. A máte už svoj vek, pán Lin. To nie je možné. Ako, ako mohol? zajachtal Lin. Potom skríkol. Našli ste v jeho trezore nový závet? Sudca mu na otázku neodpovedal, namiesto toho chladne povedal. Váš spoločník mal milenku, pán Lin. Jej láska pre ňo znamenala oveľa viac ako čokoľvek iné. Lin vyskočil. Chcete povedať, že ten starý blázon celý majetok odkázal tej hluchonemej cundre? Veru, o tom vzťahu viete všetko, pán Lin. Včera večer vám to spoločník povedal. Zúrivo ste sa pohádali. Nepokúšajte sa to poprieť. Váš sluha začul, čo ste povedali a na súde to dosvedčí. Lin si znova sadol. Utrel si spotenú tvár. Potom sa ozval tentoraz oveľa pokojnejšie. Áno, pane. Priznávam, že som sa veľmi nahneval, keď mi spoločník včera večer oznámil, že ľúbi to dievča. Chcel s ňou odísť na nejaké vzdialené miesto a zobrať si ju za ženu. Pokúsil som sa mu vysvetliť, akú hroznú hlúposť sa chystá urobiť. No povedal mi, že ma do toho nič nie je a zlostne vybehol z domu. Netušil som, že pôjde do veže. Každý vie, že za tou slabomyselnou chodí mladý surovec Wang. Usel ich prekvapiť a môjho spoločníka zabil. Ospravedlňujem sa, pane, že som vám dopoludne tieto skutočnosti nespomenul. Bolo mi nepríjemné takto kompromitovať nebohého partnera. A vraha ste zatkli, takže by napokon aj tak všetko vyšlo najavo na zasadaní súdu. Potriasol hlavou. Čiastočne za to môžem ja, pane. Mal som ísť včera večer za ním. Mal som... Veď vy ste za ním išli, pán Lin. Prerušil ho sudca Tystroho. Aj vy ste rybár. Poznáte močarisko rovnako dobré ako on. Zvyčajne sa cezeň nedá dostať, no po výdatnom daždi. Voda stúpňa a skúsený veslár v plitkej pramici. Dokáže využiť rozvodnené jarky a jazierka to nejde. Na ceste celú noc patroluje vojenská polícia. Pán Lin, človek skrčený v pramici sa ľahko ukrie za vysoké trstie. Preto váš spoločník mohol chodiť do veže len v noci po výdatnom daždi. A preto úboha, slabomyselná devčina považovala návštevníka za nadprirodzenú bytosť. A to za ducha dažďa. Vždy totiž prichádzal s dažďom. Vzdychol si. Zrazu prepichol Lina pohľadom a zostra spustil. Keď vám pán Čung včera večer povedal o svojich plánoch, Lin, zrazu ste videli, ako sa vaše nádeje na bestarostný život v prepichu rozplývajú. Preto ste Čunga sledovali a vo veži ste ho zabili. Vrazili ste mu do chrbta nôž, Lin dvihol ruku. To je neuveriteľná predstava, pane. Čím chcete podložiť takéto nadstiútrhačské obvinenie? Listom zo záložne vydaným pani Pejovej, okrem iného. Vojenská policia ho našla na mieste činu. Pán Čung sa však už podnikaniu vôbec nevenoval. Čo som sa dosvedel práve od vás? Prečo by teda nosil pri sebe lístok, ktorý vypísali v ten istý deň? Lin na to nič nepovedal. A tak sudca tý pokračoval. Za vraždi Čunga ste sa rozhodli z náhleho popudu. Preto ste sa poponáhľali za ním. Bolo to hodinu po večernej ríži. Obchodníci vo vašej štvrti už vyčkávali na večerných zákazníkov, keď ste išli okolo. Aj na nábreží, kde ste nasadali do pramičky, bolo nezvyčajné množstvo ľudí, lebo to vyzeralo, že prudký dážď je na ústupe. Záblesk náhlej paniky v línových očiach bol poslednou kvapkou, ktorú sudca potreboval na potvrdenie svojho presvedčenia. Pokojne dodal: Ak sa priznate teraz, pán Lin, a ušetríte mi námahu so zháňaním výpovedí očitých svetkov, som ochotný žiadať o zhovievavosť pri výkone trestu smrti, a to z dôvodu, že nešlo o vopred premyslenú vraždu. Lin upieral pred seba prázdny pohľad. Bledú tvár mu náhle znetvoril záchvat zlosti. Ten odporný starý chlipník! vyprskol. Celé roky ma nútil drhnúť do úmoru. A teraz chcel taký majetok premrhať na akúsi sprostú slabomyselnú cundru. Majetok, ktorý som mu zarobil. Uprene sa so zahľadil na sudcu a pevným hlasom dodal. Áno, zabil som ho. Zaslúžil si to. Sudca dal seržantovi pokyn. Keď Hung vykročil k dverám, sudca Linovi povedal. Úplné priznanie si vypočujem na poludňajšom zasadnutí súdu. Mlčky čakali, kým sa seržant nevrátil so strážmajstrom a dvoma strážnikmi. Dali lina do reťazí a odviedli ho. Mm, mrský prípad, pane, poznamenal seržant Hung skľúčene. Sudca dopil čaj a zdvihol šálku, aby mu ju dolial. Skôr dojemný, Hung. Aj Lina by som označil za dojemného. Nebyť toho, že sa ciele neusiloval vrhnúť podozrenie na Vanga. Akú úlohu v tom hral Vang, pane? Ani ste sa ho nespýtali, čo robil dnes ráno? Nebolo treba, lebo je na slnko jasnejšie, čo sa stalo. Vlha povedala Vangovi, že v noci ju navštevuje duch dažďa a občas jej dáva peniaze. Vang považoval za veľkú poctu, že si ju duch dažďa vybral. Spomeň si, že ešte pred polstoročím ľudia, čo žili pri riekach, v mnohých okresoch našej ríše, prinášali miestnemu bohu rieky ľudskú obetu. Mladého chlapca alebo devčáškým ho úrady nezakázali. Keď Vang dnes ráno prišiel za vlhou do veže, aby jej dal rybu, našiel tam dolu tvárou ležať mŕtvého muža. Plačúca vlha mu vysvetlila, že škriatkovia ducha dažďa zabili a premenili ho na ohyzného starca. Keď Vang mŕtvolu obrátil, muža spoznal a pochopil, že ho aj z vlhou podviedol. A tak v neovládateľnej zlosti vyťahol nôž a dobodal ho. Potom si uvedomil, že sa tam stala vražda a on z nej bude podozrivý. Preto utiekol. Vojenská policia ho chytila, keď sa pokúšal vyprať nohavice zafrkané čungovou krvou. Seržant Hung prikývol. Ako ste na to prišli v tak krátkom čase, pane? Z Spočiatku som si myslel, že kapitán udrel klinec po hlavičke. Trápila ma len jedna vec a to, že medzi vraždou a dobodaním obete ubehol dosť dlhý čas. Lístku zo záložne som nevenoval pozornosť. Na tom predsa nie je nič zvláštne, že majiteľ má pri sebe potvrdenku z toho istého dňa. Keď som však Vanga vypočúval, zarazilo ma, že nazval Čunga podvodníkom. Pošmykol sa mu jazyk. Vang totiž za žiadnu cenu nechcel seba a vlhu do prípadu zapliesť, aby nevyšlo najavo, ako ich podviedol. Keď som vypočúval, vlhu tvrdila, že škriatkovia zabili a premenili jej ducha dažďa. Ničomu som nerozumel. Až pri návšteve u Lina som dostal správnu stopu. Lin bol nervózny a tomu rozviazalo jazyk. Zdlhavo mi vysvetľoval, že jeho spoločník sa už podniku vôbec nevenoval. Spomenul som si na lístok zo záložne, čo sa našiel na mieste činu. A začal som podozrievať Lina. Všetko sa mi objasnilo, až keď som preskúmal knižnicu Nebohého. A urobil som si jasnú predstavu o jeho osobnosti. Predpoklad sa mi potvrdil, keď som vymámil zo sluhu priznanie, že večer predtým sa Lin s Čungom pohádali pre vlhu. Jej prezývka pravda, že sluhovi nič nehovorila. Povedal mi len toľko, že sa vášnivo pohádali pre vtáky. Ostatné už bola rutina. Sudca položil šálku. Na tomto prípade, Chung, som si potvrdil, aké dôležité je starostlivo sa riadiť našimi dávnovekými príručkami opátraní. Do nekonečna sa v nich opakuje, že prvý krok pri vyšetrovaní vraždy sa má zamerať na osobnosť obete, na jej každodenný režim a zvyky. A v tomto prípade skutočne práve osobnosť zavraždeného muža mi poskytla potrebný kľúč. Seržant si so spokojným úsmevom hladkal si ve fúzi. Tá dievčina a jej mladenec mali veľké šťastie, že ste to vyšetrovali výpane. Vy, Veď všetky dôkazy svedčili proti Vangovi. Určite by ho boli odsúdili a stiali. Dievčina je totiž hlucho nemá a Vang toho tiež veľa nenarozpráva. Súca tý prikývol. Upral sa v kresle a so slabým úsmevom povedal. Z tohto prípadu mám veľký osoch aj ja sám, Hung. Osobný a veľmi dôležitý. Musím sa ti priznať, že dnes ráno som bol dosť skľúčený a chvíľu som vážne pochyboval, či je toto pre mňa vhodná práca. Bol som hlupák. Je to skvelý. Vznešený úrad, Hung. Ak pre nič iné, tak pre možnosť, že môžeme hovoriť za tých, čo nevedia hovoriť sami za seba.